Netušila vlastne, kde je, čo sa stalo vlastne. Takže postupne sme jej všetci hovorili, že čo absolvovala, ako dlho spinkala. Keď sa rodina v Prahe s pacientkou stretla po tom, čo ju lekári prebudili z umelého spánku, tak jej manžel ukázal reportáž, čo všetko sa s ňou dialo. Reagovala a on už vedel, že je dobré. Hej, videla manželka reportáž a prvá otázka bola, že prečo som jej pridal vlastne, že má 43 rokov, takže mala už dobrú náladu. A toto sú jej najčerstvejšie fotografie. Jej úsmev je pre rodinu v týchto chvíľach tým najväčším darom. Manžel ju v nemocnici dokonca nakrmil, deti k nej nepustili, no informácie im otec citlivo dávkuje. Im som to vysvetlil, že mamka je proste má choré pľúca a potrebuje si oddychnúť. Vďaka transportu vládnym špeciálom dostala druhú šancu na život. Bola tam súhra infekcie plus vytvárali sa v organizme protilátky proti tým plúcam, ktoré boli transplantované. Primár z Národného ústavu vo Vyšných Hágoch, ktorý s ňou do Prahy letel, je v neustálom kontakte s kolegami z Čiech. A hoci Tatranská nemocnica patrí medzi slovenskú špičku, lekári sa tam nehrajú na všemohúcich. Je dôležité si uvedomiť, že kedy tie možnosti v danom zariadení končia a ak vieme o zariadení, ktoré dokáže pacienta preniesť cez ten most smerom k životu, je to určite pozitívne a myslím si, že mali by sme všetci takto postupovať.